To máka, mléko špagety budú na hlave. Hlava bude na špagetách. Toto je kolo nabíjačka, tak. Tuňák, zavri dvere, nech vidí. Čo? Nie, to nemôžu nabíjať. Mám vybitý telefón, potrebujem domov. A toto čo máte? Toto je kolo. Daj 5 libier a nejak ti nabijeme. To čo je vegetariánska strava? Jasné. To také, to dám prasatí žrať. To sa robilo také kaši, vieš? A zo zebiaky, vieš? To prasatá na Slovensku, že... Poď to do kamery to povedz. Povedz, dokázujte, pán inžinier, ako ste to poriešili tú kašu. Počúvajte, kedy nás budú Česi sponzorovať za euro? Lebo vieš ako, Česká koruna musí sponzorovať euro, slovenskú korunu. Povedz akú múdru vetu. Povedz mu, dokazuj, čo si... Ja neviem, co myslíš, vole. Súdajte si tie nohavice, pán inžinier, máte tam kabál. Prostým vetám sa múdra veta nerozumie. Dobre rozumieš. Kedy bude Česká koruna sponzorovať slovenské euro? To je sprosté, do piči. To je nič sprosté. Tak naporozumíte. Na to som nič prostejšie nedá povedať, moc pravde. Už vám vytichlo. Česká koruna musí sponzorovať slovenské euro. Veľa Slovákov robí v Čechách a teraz Slováci povedali, dajte mne české peniaze sú na hovno, my platíme eurá. Kurva, to bude... Vážne? To slovenskí robotníci normálne čo robia v Prahe. To budete mít problém vy, ale. Praha. Nie, Praha má problém, Slováci sú v eurách. Máte viac Prah? No. Takže keď ich budete... Že slovenskí robotníci robia v Prahách. Ja neviem, máte aký hlavných miest tam. To si tak nevole. Ty danú situáciu znáš, ty si český občan českého štátu. Ako dlho sa ti to v mozgu páli. Necháme dojesť špagety. Ale nemám ozaj. Dáme ti ešte kečup, nech máš rád kečup? No. To nemám ozaj do piči. Poďte Míro, poďte. Poďte. Nežujete do piči. Kde máte tú susedu? Pojďte, odeptajte za ní. Já jsem akorát slyšel, že říká, že se někomu něco paří v mozku, vole. Neviem. To byl by radši pomlčel, vole. Tam mám všetko nahraté, čo som povedal, budeš si to púšťať. No. Nedá sa nič zmazať. Jak nadáva na svoje jedlo. Nenadávam na jedlo, ja vám hovorím to, že tu jedli... Ja nenadávam na jedlo, môže byť dobré jedlo. nebo to s mojím jídlem? Nič! Zjedol si polovicu. Nie. Nič to nerobil s tvojím jedlom. By som si to ani To je takhle, vole, to nebylo takhle na křivo ten hře. To není môj problém. Mám to nahrať, ako to bolo, ukáž mu, ako bolo. To mě, vole. Nie, dovol ti to prehrá, čo tam bolo. bolo. Já to mám nahrané, jak s tím hýbeš, no. No, tak to mu tam nahraj. Když brambor tady taky bylo, vole. No. Že líle, vole. Dostaneš lepru, ne? A radši to nejedz. Radši to vyhod. No teď bych dostal lepru možná, vole. No, lepru dostaneš. Radši by som to vyhodil. On by to zjedol. No tak to vyhod, vole.